Začiatok tejto jesene bol v Tatrách zimný a viac zasnežený ako tieto novembrové dni. V období, kedy bolo bielej periny o niečo viac, sme si vybrali jeden menej známy, krásny vrchol, na ktorý nevedie turistický chodník. Veľmi radi vás však naň privedú tzv. Horskí sprievodcovia, ktorí sa práve na takéto terény a ciele špecializujú. Sme pri Popradskom plese, ktoré je v nadmorskej výške 1500 metrov. Je to jedno z najnavštevovanejších miest vo Vysokých Tatrách podľa prieskumov Tatranského národného parku. Je to miesto, odkiaľ ľudia najčastejšie vyrážajú na rysy alebo ku Hincovým plesám. Veľké Hincové pleso je najväčšie pleso na slovenskej strane Vysokých Tatier. No ale my sa dnes vyberieme do sedla pod Ostrovou a nakoniec pôjdeme na Tupu. Je to chodník, ktorý je neznačkovaný, ale v podstate s horskými sprievodcami tam môžete ísť. Chodník od Popradského plesa do sedla pod Ostrovou vyzerá veľmi exponovane, ale trvá tá cesta do sedla asi hodinu 15. Vyzerá to dramaticky, ale tie serpentíny sú veľmi príjemné. Práve sme vystúpili do sedla pod Ostrovou, ktoré je vlastne prechodom medzi Mengusovskou dolinou a Štvolovskou dolinou. Tatranská magistrála, ktorou sme šli, tak pokračuje ďalej smerom na Batizovské plesá. My sme sem prišli hlavne kvôli tomu, že je pekné počasie, ale okrem toho ja som z asociácie horských sprievodcov a prebieha kurz ašpirantov, ktorý pozostáva z 11 blokov. A súčasťou týchto kurzov je aj absolvovať 40 horských dní. Je to vlastne taký tréning ašpirantov a predpríprava na to, že tí ľudia budú sami sprevádzať ľudí v horskom prostredí. Zatiaľ sme v sedle Ostervy na turisticky značkovanom chodníku, ale pokračujeme ďalej na Tupu. Ako bolo spomenuté, v Tatrách máme značkované vrcholy, je ich 7, ale dá sa dostať aj na niektoré neznačkované vrcholy ako Tupa. Tak na takúto túru už treba mať niečo nachodené, pretože už ideme mimo značkovaný chodník a tým pádom je potrebné vedieť sa už orientovať v teréne. Výstup na Tupu spočiatku začína prudším výstupom, neskôr sa dostaneme na hrebeňovú pasáž a tam už sa to zmierni. Verím, že nás čakajú stále krajšie a krajšie výhľady. Podarilo sa nám vystúpiť na Tupu do nadmorskej výšky 2284 metrov. Máme odtiaľ krásne výhľady na všetky strany prakticky v dnešnom počasí. Vidíme Štrbské pleso, Popradské pleso, Soliskový hrebeň, ktorý je zaujímavý tým, že je hranicou hlavného európskeho rozvodia. To znamená, voda na západ steká do Váhu a potom do Čierneho mora a na našu stranu steká do rieky Poprad a do Balackého mora. Z tejto nadmorskej výšky môžeme vidieť Kriváň. Pred ním sa nám v hrebení Bášt vyníma najvyšší vrchol toho hrebenia, to je Satan. Za ním vidno Červené vrchy. Na hranici medzi Poľskom a Slovenskom je tam Kôprovský štít, potom Mengusovské štíty, Popradské kôpky, Dračí hrebeň a Vysoká. Ďalej v závere Zlomiskovej doliny je Ganek, Rumanov štít, Zlobivá, Železná brána, Popradský ľadový štít a na východnej strane nad Štvoľskou dolinou sa nám krásne vyníma jeden z najkrajších štítov Tatier a to je Končista. Tupa je vďačná aj týmito výhľadmi. Mengusovská dolina aj Zlomisková sú pomerne široké a delia sa na viacero kotlov. Vidíme
Dračiu dolinu s Dračím plesom a Rumanovú dolinu. Táto Dračia a Rumanova sú oddelené Dračím hrebeňom a to sú také romantické názvy. A v Tatrách máme množstvo legend a údajne pastieri a lovci, ktorí dakedy chodili, tu našli kosti zrejme medveďov a usúdili z toho, že tu niekedy boli draci a šarkany. Takže tieto názvy pochádzajú z takýchto rozprávkových alebo z rozprávok alebo legend, ktoré prinášali prví ľudia, ktorí chodili do týchto dolín. Z tých štítov v tejto časti Tatier sa dá s horskými sprievodcami navštíviť ešte aj Furkotský štít, Štrbský štít, Satán a Končistá. Dnešný výstup bol v krásnom počasí, ale na koniec októbra už sa tu nachádza sneh, takže bolo treba dávať pozor, že kde je sneh, kde je skala, kde je diera, takže bolo sa treba trošku sústrediť aj. Odmenou za takýto výstup, takýto deň sú fakt fantastické výhľady. Už sme spomenuli doliny, štíty, ale určite sa treba pozrieť aj na druhú stranu, do Popradskej kotliny, na Liptov, hrebeň Nízkych Tatier.